Dobré ráno. Vítame vás pri rannom zamyslení podľa knihy Úžasná Božia milosť. Prajeme vám príjemné ráno a požehnaný deň. O Pane môj, len Tvoj chcem piť, daj sílu žiť a nezradiť. 20. september, každý deň a na každom mieste. Poznávaj ho na všetkých svojich cestách a on bude urovnávať tvoje chodníky. Príslovie 3. kapitola, verš 6. Biblické náboženstvo nie je odev, ktorý si môžete obliecť a vyzliecť podľa svojej vôle. Je to všade prenikajúci vplyv, ktorý nás vedie k tomu, aby sme boli trpezlivými, sebaobetavými nasledovníkmi Krista. Konali tak, ako konal on, chodili tak, ako chodil on. Ak by ste nikdy nestretli nikoho, kto by potreboval vaše sympatie, vaše slová súcitu a lútosti, potom by ste boli pred Bohom bez viny a za to, že ste nevyužili tieto vzácne dary. Ale každý nasledovník Krista nájde príležitosť prejaviť kresťanskú láskavosť a lásku a tým dokáže, že je nositeľom náboženstva Ježiša Krista. Takéto náboženstvo nás učí trpezlivosti a zhovievavosti, keď sa dostaneme do situácií, v ktorých sa s nami zaobchádza hrubo a nespravodlivo. Neodplácajte zlým za zlé ani nadávku za nadávku, ale naopak žehnajte vediac, že ste tomu povolaní, aby ste zdedili požehnanie. 1. Petrov list 3.9. Keď Krista urážali, neodplácal im. Jeho náboženstvo prináša so sebou pokorného a tichého ducha. Pri praktizovaní náboženstva podľa Biblie je potrebná neustála trpezlivosť, miernosť, sebaobetovanie a sebazaprenie. Ale ak sa Božie slovo stane trvalým princípom v našom živote, všetko, čo robíme, každé slovo, každý bezvýznamný čin bude odhaľovať, že sme oddaní Ježišovi Kristovi. Ak príjmame Božie slovo do svojho srdca, zbaví to našu dušu sebadôvery a sebazávislosti. Náš život bude silou dobra, pretože Duch Svätý naplní našu myseľ Božími vecami. Sami od seba nemôžeme dosiahnuť ani praktizovať Kristovo náboženstvo, lebo naše srdcia sú nadovšetko zradné. Ale Ježiš nám ukázal, ako môžeme byť očistení od hriechu. Moja milosť ti stačí. 2. Korinťanom 12.9 hovorí: Keď hľadíme na Ježiša, autora a dokonávateľa našej viery, zachytíme svetlo jeho tváre, odrážame jeho obraz a dorastáme do plnej výšky mužov a žien v Kristovi Ježišovi. Naše náboženstvo bude príťažlivé, lebo bude mať vôňu Kristovej spravodlivosti. Budeme šťastní, lebo našim duchovným pokrmom a nápojom bude spravodlivosť, pokoj a radosť. Chcem vás povzbudiť, aby ste boli konateľmi jeho slova, nie len čitateľmi. Ďakujeme, že ste si nás dnes vypočuli a tešíme sa na vás i zajtra.